Prvé, čo vnímam, keď chodím po podlahe, je tá prirodzenosť. Vnímam tú vôňu, ten dotyk, jej schopnosť dominovať priestoru. Nie je to len podlaha, je to zmysel interiéru. Volám sa Ondrej Prívera a som majiteľom a riaditeľom firmy OP Wood, ktorá vytvára drevené podlahy na celý život. Pracoval som 10 rokov v oblasti obchodu pre rôzne medzinárodné firmy, ale z dlhodobého hľadiska ma to nenaplňalo. A tak som sa pred 17 rokmi rozhodol vrátiť k mojim koreňom, a to k práci s drevom, ktorú som aj pôvodne študoval. Podlahárska škola na Slovensku neexistuje a preto som musel nejaký čas stráviť v inej firme, spájať moje stolárske vzdelanie, skúsenosti s reálnou praxou profíkov. To, že som pôvodne stolár, mi umožnilo priniesť detail tam, kde by to bežne človek nečakal. Zamerať sa na estetiku a technickú funkčnosť bolo pre mňa úplne prirodzené. Už som sa zaujímal o to, ako to spojiť, ako spojiť prírodné a originálne materiály s bežným životom. Častou prekážkou u ľudí, ktorí sa živia parketárčinou, je, že nedotiahnu detail do konca. Nevedia správne napojiť podlahu na ostatné časti domu, aby všetko hralo a fungovalo. Niekedy zabudnú na to, pre koho tú podlahu robia. V našom skvelom tíme má každý svoju úlohu. Niekto má konkrétnu špecializáciu, iný zase širší záber. Posun vidieť u každého. Prečo teda drevená podlaha? Tak je to moja druhá drevená podlaha, alebo v druhom dome. A je to vyšší level, než bolo pred 15 rokmi. Tá podlaha splnila moje očakávania. Nemusím ju riešiť. Je to príjemné chodiť potom na pohľad. To vyzerá veľmi dobre. Najradšej mám ten pocit, keď ráno vstanem alebo sa vyzujem, prídem zvonku a stanem si na tú podlahu a je to úžasný, príjemný, taký hebký pocit, povedal by som až. Moje nohy to zacítia ako prvé a potom moje oči ako vizuál, keď sa na to pozriem a tak pekne svieti slnko, tak to je niečo, čo mám na nej najradšej. Teplo, ten pocit čistého a originálneho priestoru je jednoduché, prirodzené a trvácne. Často sa ma klienti pýtajú, ako dlho im to vydrží. Prežije nás. Prírodou vytvorený materiál s pevnosťou a pružnosťou odolávajúci po stáročia, no to je drevo. Stretám sa s tým bežne, že ľudia hovoria niečo ako to nemôže fungovať drevo na podlahové vykurovanie. Veď to je izolant. Či funguje drevená podlaha na podlahovom vykurovaní, ja by som to upresnil. My máme podlahové vykurovanie v štýle elektrika, to znamená, máme naťahaného hada, alebo teda kábel. Je tam nejaká vrstva samozrejme toho betónu a potom vaša podlaha. A vy ste mi to odobrili, musím dať za pravdu, mali ste pravdu, aj firma, aj vy, funguje to a je tam prestup dobrý tepla a je to bez problémov, ja musím povedať. Drevená podlaha a podlahové vykurovanie vynikajúce. Veľmi rýchlo sa zohreje a je to príjemné. Hej. Nemusíte zase extrémne veľa kúriť. Či by som išiel do toho s vami znovu? Jednoznačne áno. Technický pokrok dnes umožňuje veci, o ktorých sme pred 15 rokmi ani nesnímali. Motivuje ma to k skúmaniu nových možností a neustálému zlepšovaniu sa. Ten proces nikdy neskončí. Spoločne tak tvoríme a montujeme drevené podlahy s detailom, estetikou a funkčnosťou na celý život.